Detskí policajti v akcii. Nejaký muž volal na linku 158, že nejakého žiaka bije učiteľka. S prípadom sa budú zaoberať podstrážmajster Lukáš Mišany a poručík Andrej Zachár. Tupoviteľ Hliadka 424, sme na mieste. Hliadka 424 rozbehol. Ahoj, ty si nás volal? Áno, ja som vám volal. Čo si to? Predstavte si to. Moja syna je jeho učiteľka. Aha, viete ako sa volá? Jeho učiteľka volá sa Lucia. Aha, Lucia sa volá. A teraz poschodím na triedu. Na druhom. Keď sme prišli na miesto, tak som si všimol, že to nevyzerá moc OK. Tá škola, to je všetko, čo chcem povedať. Stoj, policia, stoj, policia. Stoj, policia, stoj. Ruky za chvat. Lucia, čo bola trestaná za... Lucia, čo bola trestaná za útok na jedného učiteľa na podstrážmajstera Lukáša Mišanyho. Využili detskí policajti v akcii. Teda detskí policajti. Využili detskí policajti v akcii. Nejaká žena volala na linku 158, že hľada jej 5-ročného syna. S prípadom sa budú zaoberať. Purčička Sláva Krupová a nadpurčík Tomáš Krejžan. Tak, tu Hliadka 424 sme na mieste. Hliadka 424 rozbala. Aha, už čo tu mám. Ahoj, policia, ty si nás volala? Áno, ja som vás volala. Čo si to? Predstavte si to, pani policajti, predstavte si to. Ja hľadám moje 5-ročné dieťa a neviem, kde je. A nevieš, kde je. Ako vyzeralo tvoje dieťa. Áno, svoje čierne tričko. Áno, čierne tričko modrej gate a biele tenisky a má blond vlasy. Aha. Koľka tam to všetkým hliadkam. Dobre. Tu Hliadka 424 na príve. Dám čo má. Ten chlapec na sebe v černé tričko, modrej gate a biele tenisky a má bod vlasy. Hliadka 424 má Hliadka 424. Tak, koľko som to dala všetkým hliadkam. Ideme naozaj patrať. Tak. Idú patrať. Purčička Sláva Krupová a nadpurčík Tomáš Krejžan. Kolegyňa, vidíš to? Áno, vidím to.
Vidím to, tu je to. Ahoj, dobrý deň pani policajti. Poď nastúpiť za nami do auta. Ideme za tvojou mamou. Tak Miroslav, kde bol trestaný za útok na živiteľa, bol trestaný. Vyjú detskí policajti v akcii. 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 Nejaký muž volal na linku 158, že niekto vykradol celé auto. S prípadom sa budú zaoberať poručík Andrej Zachár a nadpraporčík Michal Ondrejka. Teda poručík Lukáš Mišany a podporučička Rebeka Ustaníková. Tu je to. Tak. Tu hliadka 4-2. Vedie na mieste. Hliadka 4-2. Peťo Rogmal. Ahoj, ty si nás volal. Áno, ja som vás volal. Čo sa stalo? Čo sa ti stalo? Predstavte si to, pani policajti, predstavte si to. Niekto vykradol celé auto. Aha. Mám už vodický preukaz, áno mám. Áno mám naozaj vodický preukaz. Bez nevyšenia miesto, tak som si všimol, že nejde papáni. Tak. Stoj, policia, stoj! Ruky za seba. Dávam teraz puta. Vyjú detskí policajti v akcii 2024.